Máte hneď z rána chuť siahnuť po voňavej paštéte, alebo dáte prednosť kúsku marcipánovej torty, alebo by to mohlo byť ovocné želé či bochníkový syr? Zabudnite. Neuspokojili by ste svoj žalúdok, ale na svoje by si mohol prísť čuch a váš zmysel pre čistotu. Je to čisto prírodná kozmetika, vhodná pre deti od 1 roku. Máme od solí, cez peny, cez krémy na telo, masky, peelingy, sprchové žele, ktoré najzábavnejšie snať u nás, šampóny v tuvom stave. Alone, I couldn't aspire to... Minúty v kúpeľni sa dajú stráviť nielen príjemne, ale aj prekvapivo. Napríklad taká gulička Romance in the Stone obsahuje okrem rúžových lupienkov aj básničku, takže to je pre takých romantikov. Think Pink napríklad obsahuje konfetové srdiečka pre zaľúbených v kúpeli vo dvoch, veľmi vhodné. Morské riasy, konfety, levandulu, proste veľmi rôzne veci. Milovníci voňavej čistoty, neodchádzajte ešte do práce. V celom dnešnom Teleráne sa totiž budeme spolu mydliť, masírovať, mastiť a parfémovať. Uvidíte, že to môže byť naozaj príjemná zábava.